kategória je speváčka roka. Pomaly padá dážď a zlnieka, snažím sa zachovať svoj tvár, lebo v sebe mám unikát, jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa uniká, stačí len zachovať svoj tvár, lebo v sebe máš unikát, jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vášeň, čo zrie, aj tak sa stále snažíme otvoriť niekoľko dvier, nahliadnúť do našich tajných skrytých tém. Aj keď strácame význam, nestrácame flow, je to dôkladný príklad, prehliadka snov, túžby sú zrkadlom, odrazia to on. Pomaly padá dážď a zlnieka, snažím sa zachovať svoj tvár, lebo v sebe mám unikát, jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa uniká, stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát, jediná vec, ktorá sa nedá nahradiť. As they are, I come in with fears, but sonic so far. Left it open, talking about my heart. Inside I'm hoping, that's where it all starts. Is this love? That's a question I ask. Love, is this love? Don't crave it too much. Love, is this love? That's a question I ask. Love, is this love? And when you smile, and I grow, you got me. And I grow, and I grow. You got me now. And I
cement do hory je v nej hlboký, hlboký mier. Poďme, poďme do hory, žiadne popily, zmizol nám signál, je tu mier. Bravo, ostaňte v póze. Dievčatá, ostaňte v póze. Naše fantastické speváčky sú absolútne úžasné, ale fandili by ste im, neviem, či ma neseklo, fandili by ste im, aj keby ste vedeli, že za ich úspechom je čistokrvná komercia. Pozrite sa na to. Viac ako hodina krásneho spevu Kristýny a jej najlepších hitov. Ponúkame vám vynikajúce CD Bez dychu s dychovkou 28. Len tak náhodou okolo mňa presúvaš, útočíš mi na city. Chcete potešiť svojich blízkych? Hľadáte darček, ktorý vykúzli vašim blízkym úsmev na perách? Bez dýchu s dýchovkou 28. Volajte a objednávajte hneď tu a teraz. Akcia trvá už len 5 sekúnd. Už ťa tam mám. Ale to nie je všetko. Ak hľadáte hudbu na každý deň či hudbu pre vaše ratolesti, potom je tu Ema na slovenskej diskotéke. Hneď a teraz, iba s Emou. Máme pre vás najnovšie CD a ešte pozor. Objednajte i hneď a ako darček získajte anglický slovník. A to ešte stále nie je všetko. Našu ponuku uzatvára hudba, ktorá otvára srdcia a duše. Je tu Mária. Súdni, keď nás láska horí. Predstavujeme vám toto úplne nové CD Márie a jej bandu. Hrajte, že mi do tanca 64. A teraz pozor, ak si objednáte všetky 3 CD do 10 sekúnd, dostanete od nás ako pozornosť túto praktickú húbku na riad s rozmermi 6x8 cm. Zavolajte Kristíne, Eme a Márii. Získajte húbku ako darček. Húbka je vyrobená z čisto prírodných materiálov z amazonského pralesa a šetrí životné prostredie. Pre viac informácií sa poradte s našou upratovačkou. Tak sme si to samozrejme pripomenuli. Výborne, teraz môžem otvoriť? Už si to otvoril. Mária Čírová. Dámy a páni, speváčka, speváčka roka Mária Čírová, Oto 2017. Gratulujem. Ďakujem pekne. Páči sa. Ja skúsim to ako Juraj, tiež môžem, zratujem. Skvelé. Tak ty si musela prísť na dostihovom koni. Nech sa páči.
Ja ti to asi len dvihnem, nech sú lepšie fotografie. Aha, to... No tak to... Keby ste teraz asi videli moje deti pri televízore, asi vyskajú. A ja ich touto cestou pozdravujem. Minulý rok totiž plakali. A keď som prišla domov, tak ma čakal Oto urobený z papiera. Takže o to sa viac než dnes teším, že tu stojím a touto cestou chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí hlasovali, všetkým mojim fanúšikom. Za vaše hlasy ďakujem. Rok 2017 bol naozaj krásny rok, hektický rok. Urobili sme album 2017, následne pokračovalo jesenné turné, vianočné turné. A dnes tu stojím šťastná, pretože ten hektický rok je zhmotnený v tejto krásnej soške. A touto cestou chcem sa ešte poďakovať všetkým mojim spolupracovníkom, hudobníkom a mojej rodine za podporu, môjmu manželovi za pokoj, lásku a harmóniu, vďaka ktorej tvorím následne skladby pre vás. Pekný večer všetkým a ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Oto v kategórii speváčka roka Mária Čírová. Všetci samozrejme gratulujeme a ďakujeme, doprajeme.